Ja som si vymyslela, že by mi líčenie do dnešného videa mohol vybrať môj drahý manžel. Dala som mu veľmi jednoduché inštrukcie, aby mi našiel na Pintereste alebo kdekoľvek nejaké podľa neho zaujímavé pekné líčenie. Musím sa priznať, že keď som videla jeho pohľad, tak som to trošku oľutovala, ale teda som naozaj veľmi zvedavá. Ja som to teda ešte nevidela. Ja mám rada byť dopredu pripravená a mám rada vedieť, čo idem robiť. Teraz tu nemám pred sebou nič, akurát tak namočenú húbku. Myslím si, že by nám mohol prísť ukázať, že čo si pre mňa pripravil dnes. Ukáž najprv teda do kamery, že čo si pripravil pre mňa. Ja sa nebudem pozerať ešte. Dobre? No ukáž. It was at this moment that she knew. She fucked up. Koľko ja mám času podľa teba? Pekné, no. Taký malovaný obrázok. Fazanďalát. Že ja to aj večeru myslím, budeš musieť doniesť. Toto iba rozblenduješ? A však ja viem, nehovor mi, čo mám robiť. Akože tam sú normálne, že všetky farby, akože to je pekné. Čo to takže... Trápne. Tieto 3 paletky by mi mohli stačiť. V tejto paletke je, myslím si, že väčšina takých tienikov, ktoré budem potrebovať. Toto je perfektná paletka. Ale ak by som dačo nenašla, tak tu mám ešte aj túto od značky Revolution. Túto som inak ešte ani raz nepoužila. Aj tu je dosť veľa tých odtieňov. No a ešte tu mám túto od značky Berry M. Tam sú tie tiene už viac také tlmenejšie, takže túto možno ani nebude treba. Mám si robiť na kameru aj základ. Idem si v rýchlosti naniesť pleťovku, make-up korektor, to je asi všetko a potom sa pustíme do tej srandy. Základ mám hotový, môžeme sa teda pustiť na to líčenie. Ja začnem asi očami, myslím, že to bude asi najrozumnejšie. Potrebovala som nájsť nejakú peknú žltú farbu, ktorú som teda nenašla v ani jednej z týchto paletiek, takže si beriem túto malú od značky Berry M. On má tie farbičky naozaj, že až tesne pod obočím. Tam idem práve s touto žltou. Dobre, ďalej pokračujem samozrejme oranžovou. To je fajn, lebo tu si vlastne budem robiť iba takú ako keby dúhu. Ale nechcem teraz, aby sa mi úplne stratila tá žltá. Ja som začala už na tie zapudrované oči, ale keďže sa mi to zdá, že sa mi málo ukazujú tie tiene, tak ja si iba takto veľmi jemne prejdem tie oči korektorom, ale iba naozaj som si dala slabú vrstvu, aby som tie viečka mala mokré a teraz tam už iba navrstvím teraz tie tiene. Bože, ja neviem, koľko mi toto bude trvať. Beriem si ešte viacej takú oranžovú. Z toho idem už takto ako keby do záhybu. Aj červenú už tam dám. To už ťahám moc, tu už má fialovú. Vadí, nemusí to byť úplne identické. Musí. Viete, čo bude sranda? Vyblendovať tú červenú do fialovej. To neviem, ako ho napadlo. To nám medzi vznikne taká kakačková. To pôjde cez takú magentu. Kde ty to vidíš? Asi, hej, máš pravdu. Asi zrejme pravdepodobne. Sa mi nepáči, že to má až pod obočím. Ja mám rada pod obočím priestor. Aj tak to robí takú oranžovú. Ja by som chcela takú červenú úplne. Potom dám ešte aj takú intenzívnejšiu fialovú, ale idem najprv takto opatrne. Nie je divné pre mňa takto si blendovať tie oči. Skôr je pre mňa divné dávať si to až celkom pod to obočie, pretože na to nie som zvyknutá. Ale tam má viac takú modrú. Budem potrebovať od teba, aby si mi doniesol paličky do ucha. Tuto mám moc tej červenej, to už tam nemalo byť. Dobre, ideme ešte tuto s tmavšou fialovou. Holvan. Naberieš a není. No ale on má odtiaľto, od tej červenej, má pod obočím modrú. Takže budem potrebovať tú paličku do ucha. A ešte vodu, toniku. To mi donies, no. Tuto si trošku začistím. Hotovo. Inak ale ono to je celkom ťažké liečiť sa takéto výrazné looky na kameru a sústrediť sa na to, aby to dobre vyzeralo na videu. Aj ja, hej, aby som nebola nejak takto a neviem čo. Lebo sa sústredím na toto. Vieš, keď robíš len niečo také jednoduché, tak je to jednoduchšie. Dobre, zoberiem si teraz tú fialovú, len takto trošku. A idem tam s modrou. Takto. Mne sa tak nepáči, že je to až pod tým obočím. Ale to bude všetko dobré. Všetko bude dobré. Musíme veriť. To sa to nechytá, ale nevadí mi to. Ja si to spravím, jak ja chcem. Nebude mi tu on hovoriť, čo mám ako robiť.
No, teraz to asi nevyzerá úplne najlepšie. Idem si spraviť teraz ten cut crease, takže si musím toto začistiť, aby som ho mala čistý. Bože, teraz vyzerám divne. Cut crease mám hotový. A ja som sa spravila takýto úplný, pretože potrebovala som vedieť, že kde to ukončím, ale teda idem si ďalej blendovať toto. Potrebujem túto modrú vyblendovať sem von. Viete čo, ja by som bola taká rada, keby sa takéto kreatívne a farebné make-upy proste vrátili. Aj tuto vidím, že je to nejaký make-up trend z roku 2020. Tak myslím si, že vtedy to bolo asi naozaj tak na vrchole a odtedy to ide akurát tak dole vodou. A samé latte, cappuccino, espresso, strawberry, neviem aké make-upy. Nuda. Podľa mňa to bolo práve zaujímavé na tých tutoriáloch a na tých videách, že to boli make-upy, ktoré neboli bežné, ktoré neboli jednoduché, ktoré neboli na bežný deň. Aspoň mňa práve to bavilo pozerať. Také nejaké kreatívne make-upy a to sa mi strašne proste páčilo. Som aj rada, že mi môj drahý manžel dneska vybral takéto líčenie, pretože úprimne vám poviem, že asi ani sama by som sa takto len tak nerozhodla ísť nalíčiť už teraz. Predtým som mávala aj ja také farebnejšie tie lúky, ale už teraz v poslednej dobe ani nie. A je to podľa mňa škoda. Je to podľa mňa veľká škoda. A tuto mám nejaký flak akurát, tak nevadí, idem s tou rúžovou. Idem rovno s takýmto štecom a dám si to vlastne ako bronzer. Nech sa mi to tam rýchlejšie chytí a potom tam už budem blendovať tie farby medzi sebou. Tak akože nie je to taká sranda blendovať medzi sebou tie tiene, aby to nevyzeralo ako flaky, no ešte som zvedavá vo výsledku. A myslím si, že tie bodky to zachránia. Pohyblivé viečka má také modré, že idem si tam naniesť modrú. Neviem, či sa mi to úplne páči, ja by som tam možno zvolila inú farbu, ale teraz sa líčime podľa neho, takže ideme modré. No nevyzerá to zle. Toto zozadu to má opäť fialové, takže tam si navrstvím takto fialovú, ale až takú úplne tmavú. Na ten mokrý podklad sa úplne parádne chytajú tie tiene, to je úplne super. Myslím si, že trošku to začína vyzerať, jak som si tie oči dorobila. Škoda, že nemám tú bielu linku, budem si tam musieť dať nejakú inú. Mám takú striebornú, pravdepodobne si tam dám tú. Dúfam, že to bude dobre vyzerať. Vybral by si mi z tejto skrinky. A zatiaľ nič asi. Idem si teraz skúsiť spraviť tú linku. Vezmem si túto od značky Dermacol, je taká strieborná. Dúfam, že to vynikne, že to bude vyzerať pekne. Možno, že na tej kamere to bude vyzerať celkom, že to je biele. A teda vám poviem, že dúfam, že toto neposiem, pretože toto som tak dávno nerobila, že predtým som to zvykla robiť. Zvykla som mať také líčenia s takou linkou v cut crease, ale normálne vám poviem, že sa bojím. Až takú pevnú ruku nemám do ryti, ja sa bojím. Už odchádzam. Toto nebude asi vidno. Ideálne, keby si môžem položiť ruku, ale to by som bola asi takto. Blb. Ty kokso, čo povieš? Práve som tu pri tomto strávila pol života. Táto linka je taká hnusná, suchá, že rovno ju zahodím do koša teraz. Nie je to úplne ideálne, ale otras. Idem si asi naniesť konečne nejaký trblietavý tienik, nech mi to trošku zodvihne náladu a potom môžeme ďalej blendovať tieto srandy. Beriem si ten... Vysypal sa mi do ruky tento tieň. Som nevedela, že je až tak zle na tom. Beriem si tento trblietavý tienik modrý od značky Catrice a dám si ho sem na stred pohyblivého viečka. Hovorím, že toto mi zodvihne náladu a zaručenie. Skúsim asi prstom. Možno, že sa to aj lepšie ukáže. Fajné. Ten istý bledomodrý odtieň si nanesiem aj pod obočie. Konečne sa presúvam na toto blendovanie, lebo tie oči ma už nebavili celkom. A beriem si fialovú teraz na tento veľký štetec. Aj keď tuto už nižšie to ide do takej oranžovej. Tam už si dávam takú červeno-oranžovú. Ale keďže mám na tom šteci vlastne všetky tie farby, tak si myslím, že sa mi to tak pekne spojí. Mám trošku flaky, to tam musím nejak poriešiť. Beriem si červenú na spodné viečko. Blendujem takto do tej fialovej. Kračujem oranžovou. Semka dopredu si dám už iba zelenú. Som rada, že tej zelenej tam nie je veľa, pretože sa mi nepáči. Zapriem si trošku bieleho tieňu a dám si ho semka do vnútorných kútikov. Si myslím, že to mám veľmi tuto potiahnuté. On to tam až tak nemá. Nevadí, ja mám svoju verziu. Poviem vám úprimne, teraz nahrávam 2 hodiny, už sa mi nechce. Ale nechcem, aby to tak aj dopadlo, aby to tak vyzeralo, že sa mi už nechcelo, pretože myslím, že už to tak trošku vyzerá, ale nie. Nanášam si teraz sem do vnútorných kútikov korektor, pretože chcem tam tú bielu trošku intenzívnejšiu, takže snáď mi ten biely tieň chytí lepšie. K takémuto líčeniu, kde všetky tie farby tak spolu ladia, tak proste zelená podľa mňa k tomu neladí. Normálne nechápem, že ako je možné, že ja nemám žiadnu bielu linku. Maximálne, čo som našla, je táto bledučko rúžová ceruska
maska od značky Eveline. Dám si ju takto do tejto vnútornej vodnej linky, no, ale celkom poslúžila, myslím si, že zvýraznila tú vodnú líniu. Wow. Nanesiem si takto na nos niečo ako lícenku. Miešam tu takú oranžovú s ružovou. Tam je potom aj tak viacej tých botiek, ktoré ešte vôbec neviem, že čím urobím. Respektíve budem musieť improvizovať. Donesol som si sem nejaké tekuté rúže. Potrebujem si trošku presvetliť túto podobočím, takže si tam nanesiem korektor. No a dúfam, že teraz mi už lepšie chytí táto modrá. Ja som už strašne zvedavá na výsledok, takže idem si naniesť aspoň špirálu a myhalnice. Nech tie oči dostanú trošku nejakú hĺbku, lebo mám pocit, že vyzerám šialene teraz. Myhalnice mám nalepené a povedala by som, že konečne sa na mňa dá pozerať. Idem si rovno spraviť aj pery a potom sa dovenujem tej tvári ešte. Na pery si beriem iba takúto nude ceruzku od značky Flormar. Lesk si vezmem tento od značky Note. Vezmem si ešte tento highlighter od značky Top Face a takto prstom si ho dám na špičku nosa a naniesiem si asi trošku tohto highlighteru aj do vnútorných kútikov. Len musím v tomto bordeli nájsť štetec. Inak ja naozaj nemám biele veci ani na oblečenie. Na tom nose má hlavne teda rúžové bodky rôznych odtieňov. Ideme na to, mám tu nejaké tekuté rúže. Skúsim asi zadkom štetca, že si to namočím do toho rúžu a budeme robiť ďobky. Dúfam, že to nepredstavujem veľmi jednoducho. To je veľká ďobka. Našla som nástroj, ktorým si budeme robiť tie ďobky. To je táto vec na nechty. Dobre, poďme to skúsiť. Paráda. Dobre, tie sú trošku veľké. Skúsim túto bledú ceruzku, že či sa mi tam niekde chytí. Idem ešte s tými rúžovými, kým mi to nezaschlo aj sem. Dobre sú tie bodky. Začína sa mi to zase viacej ľúbiť. A tam ešte aj modré tie bodky, takže na to si beriem linku. Táto strieborná bude moja biela. Vyzerá to lepšie. Ja som hotová, teraz nahrávam ďalších 45 minút, takže dokopy to budú aj 3 hodiny možno. Dajte mi určite vedieť, čo si myslíte o tomto líčení, či sa mi podarilo, či sa vám teda páči. Ja musím povedať, že som sa natrápila, ale aj ma to bavilo, no to už mi bolo dlho. Prvýkrát som si dokreslovala pehy, tak on to má trošku také krajšie. Dobre, vyphotoshopujem aj my. Na to, že sa hýbem, že som vo videu, tak je to celkom fajn. A keby mám tú bielu linku, ktorú si bežím kúpiť zajtra, lebo dneska je sviatok, tak by to bolo oveľa lepšie. Ja vám ďakujem, že ste si dnešné video pozreli, dúfam, že vás bavilo. No ja sa na vás budem tešiť na budúce pri ďalšom videu. Ahojte. Aj ty si daj, dobre? Lebo trošku si tuto taký, jak oné, panda. Máš čas? Ešte bližšie, nechceš do záberu. Za toto by som si aj masár zaslúžila. Objednaj mi pizzu ako svet.